Čaute ľudia, zdravím vás Matúš a vítam vás pri hre MacPixel. Lebo čiže túto hru som dostal od jedného fanúšika na Skypeu, mi poslal a môžeme ísť na to. Tak. Táto hra je vraj veľmi jak to mám povedať, srandovná. Dáme si chapter 1 a môžeme ísť. Dáme ho dámy. Čo pláčeš, malé detičko? On pojet. Dáme si prvé. Môžeme ísť na to. Hot dog. Chapter 1, round. Easy storm, easy boom. Save the day. Zoberieme rožok a vocháme ho do huby. Do huby! No tak nie, dáme tam kečup. Ty si debil. A deň nie je zachránili. Pichoň. Dobre. Ďalej. Dobre, tento diel nenatáčam so facecamom, ale budúci asi áno. Čiže dáme sekeru zoberieme a dáme jej do hlavy. A deň nie je zachránení. Tak. Oša šima a jen čo. Takže zoberieme sviečku a vocháme a zapojíme dynamit. Aha! A deň nezachránený. Tak ne. MacPixel. Zoberieme kosť a vocháme krave do zadku. Čo robí? On ju... A deň není zachránený. Pichoň! Nevšimajte si Skype, sorry. MacPixel. Zoberieme zuby a vocháme do bomby. A to není zachránený. Mňa to bude dlho trvať, chlapci aj dievčata. Zoberieme, zatrubíme, čo to je? Trísk. A deň nie je zachránený. Pichoň! Nepočítal som, že to bude také ťažké, ale je to sranda. Dáme toto a dáme tam horčicu. Ja chcem horčicu, nie kečup, ty debil! A deň nie je zachránený. Nemocnica, tak zoberieme toto. Čo to je? Vysmrkáme sa do toho a... Nie je zachránený, nie. To pichoť! Tak skúsime čo teraz. Zoberieme túto bombu. A nie je zachránený. Nope. Tak nakopeme ju do lidi. What the fuck? A deň je zachránený! Ja sa to musím naučiť hrať. Zoberieme bombu. Ja chcem, aby si ju zobral, nie do nej kopol, debil. No tak. Zoberieme toto. A vyhodíme to vonku oknom. A dáme to tej malej. Tomu. No tak, zazvoníme s tým. Jo, díky. Ty si debil! A deň je zachránený. Jo, tak sa to robí. Dobrá pesnička. Čiže zoberieme hot dog a metneme to tomu. A tam je nejaký bubak. A deň je zachránený. What the fuck? Deň je zachránený. Ešte, a toto musíme zdať dobre a budeme mať bonus. Dáme, čo je? A deň
zachránený! Jo! Presne, bonus round. To som zvedavý, čo to je za hodina. Má to byť, že... Zoberieme Max Pixela. A uchneme toho. No tak toho. No tak toho. No tak toho. On mu to mlátil hlavu. Fajk. No tak. Čo to robí toto? Tak nakopneme ju do ryti. Nakopne ju do ryti. Zoberieme a zapalíme to. Zapali to! A kde je nezachránený? Joho! Jak sa to robí, biač? Vyzerá jak pomaranč. Zoberieme toto a hodíme to do hlavy. A kde je nezachránený? Tak zoberieme zuby a dáme ho detkovi. Však zober si ich! Tak tomuto dáme debilkovi. Jakob ma tam. Haha! Tu! A kde je nezachránený? Hehe! No už sa mi darí. No tak, skúsime to natlačiť do tej, do huby. Do huby, nie do ryti, ty krava! Oh shit. To tá sopka má pekne sere. Čo sme tu ešte neskúšali? Zobrať hlavu. Aha! A kde je nezachránený? To sme nemohli robiť koše. What the fuck? A teraz dáme, aby sme mali zlaté. Reset. No!